Obec Vígľaš leží v údolí rieky Slatina vo Zvolenskej kotline 14 km na východ od Zvolena. Vznikla v podhradí rovnomenného zámku, ktorý bol postavený počas panovania uhorského kráľa Ľudovíta Veľkého v 14. storočí. V 16. storočí ho opevnili proti Turkom a v 19. storočí prestavali v romantickom slohu. Vo februári 1945 bol počas bojov druhej svetovej vojny zničený. Dnes sa z hradu zachovali len zrúcaniny, v ktorých aj napriek mnohým prestavbám môžete vidieť množstvo pôvodných gotických prvkov. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1393. Obyvateľstvo Vígľaša sa živilo poľnohospodárstvom, včelárstvom a bola tu aj výrobňa syrov. V obci sa nachádza klasicistická zvonica postavená na začiatku 19. storočia. Podobne ako hrad, aj táto je vyhlásená za kultúrnu pamiatku. Neďaleko nej si môžete pozrieť technickú pamiatku z roku 1906, časť súpravy úzkokoľajovej železničky, ktorou sa zvážalo drevo z kysliniek. Ďalšou pamiatkou obce je vyše storočná budova železničnej stanice. Súčasťou Vígľaša je miestna časť Pstruša, v ktorej môžete nájsť zachovalé domy zo začiatku minulého storočia vrátane starého mlyna. Dnes je Vígľaš modernou obcou s komplexnou občianskou vybavenosťou, so základnou školou a je tu niekoľko možností stravovania.